kto nebol, tak to tu spozná, kto bol, tak prišiel na ďalšiu návštevu, lebo niektorých som nevidela celý rok, tak sa teším. No a dnes vám porozprávam o tejto našej knižnici, ktorú vám predstavím ako také špeciálne kráľovstvo. Vy ste vstúpili teraz do takého zvláštneho kráľovstva, ktoré je zvláštne tým, že nevládnu tu kráľovné ani žiadni králi, ani tu nemáme žiadnych poddaných, ani tu nemáme žiadne vojsko, ktoré by tu bojovalo, ale máme tu takých obyvateľov, ktorí sú schovaní vo svojich domčekoch v tejto knižnici a tými domčekmi sú všetky tieto knižky. Každá táto knižka je taký domček pre tých obyvateľov. A vy, keď prídete do tej knižnice a otvoríte ktorúkoľvek tú knižku a začnete čítať, alebo vám začnú čítať, keď ste ešte maličky. Mám 5 rokov, ale nič už neprečítam. Super, tak paráda. Ja tiež čítam. O tom mi porozprávate, dobre? Porozprávate mi to. Ja Takže keď vám niekto číta v tej knižočke, tak vy spoznávate tých obyvateľov, ktorí bývajú v tom príbehu. Alebo sa dostanete na rôzne miesta, kde by ste sa ako takýto maličky nikdy nedostali, niekedy ani veľkí sa tam nedostanú. Spoznáte všelijaké zvieratka, všelijaké kraje, všelijaké príbehy a tí obyvateľia, tí kamaráti sa stanú aj vašimi kamarátmi. Tým, že si o nich čítate, spoznávate ich, tak sa s nimi zoznámite a zoznamujete.